veľmi krásne a bolo ich toľko veľa krásnych, že normálne som si tú 12 ani nevedela vybrať a predstaviť sa. A ešte sa mi teda nespýtať, ako si ty spomínaš na svoje účinkovanie vo finále? No tak to je jeden asi z takých najväčších zážitkov v mojom živote, čo sa týka tých dievčanských snov a určite sa teším na to, ako to budem všetko rozprávať a svojim vnúčatám a svojim detom, aké to bolo uchvatné a tie zážitky sú nezabudnuteľné určite. Ja som hotová, sa mi klepal hlas, kočky, ktoré plakali, tak som celá ja plakať. Ja mám taký pocit, že takto emotívne to ešte nebolo a vidím, že aj ty máš slzy. Mne sa to páči, mňa dojímajú takéto príjemné veci. Aj mňa strašne a už teraz vidím a dokážem si, čo jediné, čo si dokážem odhadnúť a typnúť, že ten kolektív je výborný, lebo tie baby sa tešia, je to... Bolo ťažké ich vybrať, ten Bolo, pretože to už fakt rozhodovali úplne také detaily, ako bude vyzerať v šatách, ako bude vyzerať v plavkách. Proste už to boli fakt, že milimetre, ktoré rozhodovali. No. Čím ťa ešte dokážu tie baby prekvapiť každý rok? Takou svojou, že strašne chcú, ja to strašne oceňujem, keď sú kočky pokorné, keď sú kočky, keď sú cieľa vedomé, že sú milé, že si zoberú, každú tú vetu si zoberú k srdcu a fakt keď chce, tak ja to vidím, že tá kočka chce a dám jej šancu. Toto je pre mňa taký najväčším, dostať v živote druhú šancu, alebo teda šancu sa prejaviť a som strašne rada, že my dávame tú možnosť, že im dávame ten koberec, už len po ktorom sa treba prejsť, takže som hrozne rada z toho. Ako sa veľmi ešte baví zmenia do finále? Mám tam tipky, ktoré, no samozrejme komplet vlasy im dáme urobiť, lebo to sú kočky, ktoré sú niektoré farbené, čiže idem im to ozdraviť, takže budú to vlasy zmenené, určite make-upovo na niektoré mám výhrady, ako ich líčiť, postavy trošku treba ešte upraviť, aj keď si myslím, že sú dosť dobré na tom. A ja dúfam, že tak ešte vyspejú viac, že budú ešte viac také profesionálnejšie. Super, tak sa tešíme na finále. Ďakujem a ja.